3-2, podáva Waldner. A 4-3. Vidíme, že Waldnerovi nerobí problém ani rozkupov. To bolo vynikajúce za... Fantastic. Rozkop sa s jeho podaním nevie vyporiadať. 15-10. Robí podanie v stolnom tenise aj v takých velikánov, jak sú títo dvaja hráči. A 7. To bola krán. Podáva Jurk Rozkop. Vynikajúce zakončil on to 2. Sa vidia veľmi málo. Je to backhandový sajt. Lopta mimo 19-17. A využil hneď prvý, poráža Jurga Rozkopa vo štvrťfinále majstri Moracom, ktorý si poradil s Rumunom v gréckom drese. S Rumunom, ktorý sa... Prehráva 22-23 v prvom sete. 3-23 v prvom sete. Kde vyhral Jan Ove Waldner. V súťaži družstiev vo finále Švédsko-Francúzsko vyhral Waldner nad Gatienom 2-1 na set. Persona opäť zakrytý servis. Jan Ove Waldner aj už zo pár pokazených podaní, alebo podaní, ktoré musel opakovať. Sa podaním Jurgena Persona, ktorý prvý vyhral 21-16. Príliš dlhých výmien medzi týmito obidvoma súpermi. Možno povedať, že táto už teraz patrí medzi najdlhšie. Protizbraň na Jurgenov servis. Loptička skončila v sieťke. Späť podáva Waldner. Naozaj ťažko hovoriť, že v akej, čiže vôbec žiadna snaha ísť do výmeny. Tú kvalitu podania príjmajúci hráč dokonale pozdraví. Waldner má 5 set balov a podáva. A vy... takisto sleduje ako nezúčastnený divák. Jedno je jasné. A Persson priznal loptičku, že by sa bol dotkol telom? Pravdepodobne to bol dvojak, čiže loptička sa dotkla prsta hrajúcej ruky a samozrejme potom... ...kde sa jedná o titul majstra Európy, hráči v prvom rade podriadia všetko víťazstvu.
Takže aj napriek tomu, že to bolo na úkor krásy stolného tenisu, predsa len toto nebola exhibícia, ale išlo tu na európsky primát, takže preto tá taktika bola podriadená. Som prekvapený, že v niektorých tých výmenách Waldner naozaj hrá dosť staticky. 5-3 pri svojom podaní. Opäť máme možnosť vidieť, ako staticky stojí Waldner. Tam odohral asi 3. Ešte raz sa pozeráme na posledné dve výmeny tohto finále, ktoré bolo švédskou záležitosťou. Švédi tak znovu v Bratislave do 16-12. 17-12. Po prvý raz to blízučko k zisku prvého titulu vo dvojhre mužov a už sa tak v Európe stále krajinou číslo 1. No a priaznivcom športu vo Švédsku možno urobili aspoň trošku radosti. Ich výkony a výsledky boli aspoň akýmsi malým balzamom za vypadnutie Švédska vo Švédsku. 21-17, taký je výsledok čtvrtého setu finále dvojhry mužov medzi Švédmi Janom Ove Waldnerom a Jörgenom Perssonom.